Všetci, dnes ideme nakresliť macičku. Pre také deti, ktoré akože nevedia kresliť. Dáme 2. Dáme takto strechu. Dáme špic a dáme hlavu. Dáme tak. Teraz spojíme to. Teraz to musíme vygumovať tú 2. Tak, máme vygumovať. Teraz máme aj toto vygumujeme. Tak. Bum. Teraz dáme chvostík. Keď chcete, môžete pridať toto, čo ja. Bum, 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 bum. Toto maslicku. Potom pridáme. A teraz tak, môžeme tam dať aj jazyk. A to je všetko. Čaute!